starej knižke prach sa ligoce. Píše tam o čísle 6. No kto to vie? Chlapec číta, dievča sa bojí. 6x2, to je 12, povie. Šepká kniha, šepká ticho, násobenie je tvoje čaro. 6x1 je 6, 6x2 12. Čísle 6 je mágia, už to chápeš zas. 6x3 je 18, 6x4 24. Spievaj s nami nahlas, nech sa strach už zvíri. Na povale svetlo bliká. Kniha sa smeje. 6x5, 30. kto to neví? Dievča sa chlapeca pridá. 6x6, to je 36. Vydá. Počúvaj knihu, čo šeptom vraví. Každé číslo 6 násobilku spraví. 6x7 42, 6x8 48. Čísla v tanci víria, je to ako sen. 6x9 54, 6x10 60. Kniha sa už zatvára, no sme o krok vpred. 6x7 42, 6x8 48. Čísla v tanci víria, je to ako sen. 6x9 54, 6x10 60. Kniha sa už zatvára, No sme o krok vpred.